Takmer každá krajina má svoje neodhalené tajomstvá. Ale v tomto prípade je súčasťou záhady samotná krajina. Aké poklady ešte skrývajú tieto piesočné duny? Alebo sa ukrývajú v najväčších starovekých monumentoch? Už celé tisícročia ľudia stoja v úžase a obdivujú vrcholné dielo starovekého inžinierstva, Veľkú pyramídu. Horým faktom zostáva, že dnes s našimi modernými poznatkami z oblasti matematiky a architektúry by sme na svete len ťažko našli budovu, ktorá by bola tak presne geometricky postavená. Veľká pyramída je dôkazom fenomenálnych vedomostí Egypťanov o astronómii. Vedeli merať dni a roky a predpovedať rovnodennosť. Vedeli, že Zem je guľatá a vedeli, ako presne vypočítať zemepisnú šírku a dĺžku. Je možné, že taká stará kultúra už pred 4000 rokov objavila tajomstvá matematiky, astronómie, geológie a architektúry, ktoré predčia ešte aj dnešnú modernú technológiu? Aké egyptské záhady na nás ešte čakajú? Alebo musíme k celej skladačke pristupovať komplexnejšie? Čaká nás ešte veľa prekvapení. Záhady, ktoré nikto nevie vysvetliť. Hádanky, ktoré sa nedajú rozlúsknuť. Prekvapujúce a nečakané odpovede. Odhalenie niektorých tajomstiev vám môže zmeniť život. Postavme sa tvárou v tvár tým najväčším hádankám histórie. Pokúsime sa odhaliť najtajnejšie záhady, o ktorých ani netušíte. Veľké záhady. Vraví sa, že boli staré už keď Mojžiš vyviedol Izraelitov z otroctva. Všetko podlieha zubu času, len pyramídy mu neustále vzdorujú. Tento posledný zo siedmých divov sveta ešte stále stojí. Sú to najstaršie, najväčšie a najzáhadnejšie stavby, aké človek kedy postavil. Dokonca aj slovo pyramída je samo o sebe záhadou. Jeho pôvod sa totiž nedá vystopovať v žiadnom jazyku sveta. Pre mňa je jedinou záhadou to, že ľudia neustále považujú pyramídy za záhadu. Sú to jednoducho monumentálne hrobky egyptských faraónov a všetky záhady v súvislosti s nimi veda už dávno vyriešila. Žiadna z tradičných koncepcií o pyramídach sa nikdy jednoznačne nepotvrdila. Existujú len dva fakty, ktoré sú neodškriepiteľné. Poprvé, žiadny mŕtvy kráľ alebo iná mumifikovaná osoba sa nikdy vo Veľkej pyramíde nenašla. A po druhé, nikdy sa presne nezistil vek tejto stavby. Všetko ostatné je stále zahalené tajomstvom. Toto je veľmi starý spor. Už Alexander Veľký stál pred pyramídami s úžasom, kým sa jeho generáli hádali, na čo vlastne slúžili. Nech už mali akýkoľvek význam, pyramídy sú realitou. A skutočné veci sa dajú zmerať a vyčísliť. Komplex pyramíd v Gíze sa nachádza na západnom brehu Nílu len 16 kilometrov od Káhiry. Stoja tu tri pyramídy. Najväčšia z nich, nazývaná Veľká pyramída, je najväčšou stavbou na svete. Rovnako ako pyramídy odolávajú času, vzpierajú sa aj vedcom pri odhaľovaní ich záhad. A najmodernejšia veda stojí v úžase pred týmto obrovským komplexom, ktorý preslávil Egypt po tisíc ročia. Avšak vesmírne objavy záhadu okolo pyramíd len prehlbili. V roku 1992 pracovala nemecká skupina vedená Rudolfom Gantenbrinkom na jednom z priestorov Veľkej pyramídy na údajne vetracej šachte. Aby zistili, ako táto časť stavby vyzerá, zostrojila Gantenbrinkova skupina malého robota s kamerou a svetlom, ktorý dokázal šachtou voľne prechádzať. Toto malé zariadenie prinieslo dva prekvapivé objavy. Počas prvého nasadenia v šachte zistili, že tento tunel nie je rovný, ako si doteraz všetci mysleli, ale že sa kľukatí.
V severnej časti prešiel robot 65 metrov, až kým sa nezastavil pri dverách s dvomi medenými kľúčkami. Bol to prvý kov, ktorý v pyramíde vedci našli. Toto bolo teda to druhé prekvapenie, ktoré sa stalo príčinou nových, dodnes nezodpovedaných otázok. Ak sú to naozaj dvere, tak sa za nimi pravdepodobne skrýva doteraz neobjavená komora Veľkej pyramídy. Čo ak v nej niečo je? No možno dôležitejšia otázka je, ako sa tam dostaneme. Za tajnými dverami sa vo Veľkej pyramíde neskrýva žiadna záhada. Za tými dverami nie je nič. Verím, že je to len kus vápenca, na ktorý stavitelia umiestnili kľúčky. Na tomto mieste plánovali ďalšiu komoru, ale keď ju nepostavili, tak šachtu zablokovali. Veľká pyramída bola od roku 1998 uzavretá a len nedávno ju znova sprístupnili turistom. Niektorí návštevníci tvrdia, že sú tam známky nejakých výkopových prác. Snažia sa vedci prebiť do neznámej komory novým tunelom? Keby sa chceli naozaj prekopať až k tajomným dverám, museli by z pyramídy vyťažiť množstvo vápenca. Že by bol toto dôvod, prečo bola pyramída 2 roky uzavretá? Museli sme pyramídu uzavrieť. Viete, ľudia si myslia, že pyramídy sú nezničiteľné. Každá pyramída si vyžaduje veľa práce na jej údržbu. Každý turista, ktorý vojde do pyramídy, prinesie v podobe potu asi 20 gramov vody. Táto voda sa premení na soľ a tá spôsobila, že sa vo Veľkej pyramíde zvýšila vlhkosť až na 85%. Museli sme vyzrážanú soľ odstrániť. Okrem toho sme zreštaurovali niektoré trhliny v stenách a inštalovali ventilačný systém. Nie sú tieto reštauračné práce len zásterkou výkopových prác v súvislosti s tajnými dverami. Napriek všetkým protichodným argumentom je jedna vec, na ktorej sa mnohí experti zhodnú. Že stavba takého rozsahu bola pre starých Egypťanov z fyzického, matematického a vedeckého hľadiska nad ich sily. Napriek tomu tu stojí. Veľká pyramída sa vypína do výšky 42 poschodí a zaberá plochu 10 futbalových ihrísk. Väčšinu tvorí vápenec, z ktorého kamenári vytvorili 2 milióny 500 tisíc presných blokov. Každý z nich váži 2,5 až 10 tón. To je dosť materiálu na stavbu 35 mrakodrapov a ešte by z neho aj zostalo. A to všetko zvládli starovekí ľudia s primitívnymi nástrojmi a minimálnou technológiou. Mohli by dnešní stavitelia pomocou modernej technológie a vybavenia postaviť repliku Veľkej pyramídy? Pochybujem, že starí Egypťania mali znalosti z modernej geológie. Bez týchto poznatkov je nepredstaviteľné postaviť stavbu týchto rozmerov bez rizika, že by sa na zlom podlaží zrútila. Za normálnych okolností by mala pomaly klesať. Moderní konštruktéri stavieb takéhoto rozsahu považujú sadanie komplexu o 15 cm za 100 rokov za akceptovateľné. Napríklad budova Kapitolu klesla za posledných 200 rokov takmer 13 cm. Za 5000 rokov existencie Veľkej pyramídy vážiacej vyše 6 miliard kilogramov klesla o 1 cm. Nech už vybrali miesto stavby pyramíd akokoľvek, určite nepoznali technológiu geologického prieskumu podložia. Ale Chufevova pyramída a jej dve menšie spoločníčky sú len úbohým zvyškom krásy, ktorá na stovky kilometrov oslepovala Alexandra Veľkého. Lesk pyramíd do takej veľkej diaľky spôsobovalo ich obloženie absolútne vyleštenými vápencovými doskami. Vyše 115 tisíc takýchto platní, vážiacich až 10 tón, odviezli z pyramídy v 14. storočí na stavbu Káhir. Dnes majú tieto platne odchýlku v rozmeroch sotva tisícinu centimetra. Taký presný rez by neurobila ani žiletka. Ako docielili takú úžasnú presnosť? Zostala pyramídám už len zašlá sláva? Je to už len kopa balvanov? Bol to grécky historik Herodotos, ktorý popísal žiarivý povrch pyramíd a snažil sa nájsť odpoveď na otázku, ako Egypťania pyramídy postavili. Herodotos navštívil Egypt 400 rokov pred Kristom a už vtedy boli pre neho pyramídy historickou stavbou, tak ako dnes pre nás. Podľa Herodota bolo na stavbu potrebné vydolovať v lomoch 2 milióny 600 tisíc vápencových blokov. Potom sa museli dopraviť na miesto. Stavba Veľkej pyramídy tak trvala 20 rokov. Odmyslíme si zatiaľ otázku, ako sem niekoľkotonové bloky zo vzdialených lomov dopravili.
Uvedomme si, s akou presnosťou starí Egypťania vápencové bloky ukladali. Je možné, že to zvládli za 20 rokov? Ak by sa v súčasnosti pri stavbe 230-metrovej steny dosiahla odchýlka 12 cm, bol by to obrovský výkon. Ale veľká pyramída dosahuje odchýlku len 0,5 cm. Napriek použitiu modernej technológie je úplne nemožné, aby sme postavili jej repliku. Pri stavbe pyramídy nešlo len o presnosť ukladania blokov, ale aj o zachovanie architektonickej integrity. Ale vráťme sa na chvíľu k otázke, ako starí Egypťania prepravili kamenné bloky z lomov až na stavenisko. Treba si uvedomiť, že hovoríme o kultúre s primitívnymi pracovnými nástrojmi. Grécky historik Herodotos navštívil Gízu v 5. storočí pred Kristom. Napísal, že mu Egypťania porozprávali, že na stavbe pyramídy pracovali 100 000 otrokov, ktorí sa každé 3 mesiace menili. Tak stihli postaviť veľkú pyramídu za 20 rokov. To by museli každé 3,5 minúty usadiť na svoje miesto jeden niekoľkotonový blok. A to 24 hodín denne. To by vyžadovalo technológiu, ktorú nemáme k dispozícii ani dnes. Ako je možné dosiahnuť takú presnosť? Ako vôbec tieto gigantické bloky vytesali, dopravili a umiestnili na svoje miesto? Ako je to so záverovým kameňom klemby, teda svorníkom? Chýba už po celé stáročia. Kde je? A to hovoríme iba o vonkajšej časti. Aký význam má 700-tonová platňa z ružovej žuly, ktorá tvorí strop kráľovskej komory? Ako sa tam dostala? Prečo? Veľké záhady. Pri pohľade na tieto obrovské stavby je naozaj ťažké uveriť, že ich postavili len za pomoci konopných lán a medených dlát. Je také niečo možné? Je ťažké dokázať, že pyramídy postavili len pomocou primitívnych kamenných a medených nástrojov. Títo ľudia ešte nepoznali koleso a jeho využitie. Nemali kladkostroje, žeriavy, ťahače alebo moderné výťahy. Na vrchole veľkej pyramídy sú stovky kamenných blokov vážiacich aj 30 tón. Jediné mechanické pomôcky, ktoré vtedy poznali, bola páka, valec a naklonená rovina. Ako dopraviť veľké bloky na stavenisko, to bol jeden problém. Dostať ich však potom na svoje miesto nebolo o nič ľahšie. Prepravovali ich na obrovských sánkach, alebo ich ťahali po sústave kotúľajúcich sa valcov. Niektoré bloky zo vzdialených lomov naložili na plte a dopravili na stavenisko po rieke. Potom vápencové bloky tlačili alebo ťahali po šikmých rampách a tak ich dopravili až na svoje miesto. Tento proces bol samozrejme veľmi náročný a namáhavý. Všetci siahli pre svojho faraóna až na dno svojich síl. Toto je tradičný pohľad, ktorý zastáva väčšina egyptológov. Sú však aj teórie, ktoré tento zaužívaný názor vyvracajú. Túto rozšírenú predstavu si osvojil aj Hollywood. Nič však nie je vzdialenejšie od pravdy. Egypťania 4. dynastie neboli krutý ani agresívny národ. Ale aj keby boli, ani v okruhu 8000 kilometrov by nezohnali toľko otrokov, koľko by potrebovali. Teórie rampy alebo valcov sa pokojne učia na školách napriek tomu, že nikdy neboli vedecky potvrdené. Obhajcovia teórie rámp nás presviedčajú, že Egypťania vytvorili viac ako kilometrovú rampu, ktorá sa postupne zväčšovala. V skutočnosti by bolo oveľa namáhavejšie vytvoriť túto rampu, než samú pyramídu. Na jej stavbu by bolo potrebných asi 300 000 ton materiálu. A našlo sa niečo také? Vie o tom niekto? To je otázka, ktorú ešte musia prívrženci teórie použitia rampy zodpovedať. Ale čo teória valca? Mohli Egypťania dopraviť bloky na stavenisko takto? Prenášanie kameňov takýmto spôsobom je možné.
Ale aj táto teória sa dá vyvrátiť. Jediné stromy dostupné v starom Egypte boli datľové palmy. Túto dôležitú poľnohospodársku plodinu by si len tak kvôli drevu nevypílili. Keby ho chceli priviesť cudziny, vyžadovalo by si to oveľa väčšie lodstvo, než Egypt kedy mal. A tu ani nehovorím o potrebných 25 miliónoch stromov. A je nemožné rovnomerne kotúľať polená po cestách pokrytých štiepaným kameňom. Váha ťažkých kamenných blokov by valce čoskoro rozdrvila. Museli by vyvinúť nejaké úplne iné zariadenie na dvíhanie a prepravu tých ohromne ťažkých blokov. Také zariadenie, ktoré by im to celé umožnilo zrealizovať. Bohužiaľ, o žiadnom takom zariadení zatiaľ nevieme. Doktor Davidovic a ja sa zhodujeme v tom, že pri pyramídach ide o nejakú formu betónu. Toto je vzorka zo vstupnej chodby vo Veľkej pyramíde. Niektorí geológovia ju preštudovali a tvrdia, že tento kameň vyrobil človek. Matematici, astronómovia, archeológovia, egyptológovia, antropológovia a ešte aj niektorí ďalší lógovia odmietajú teóriu, že by Egypťania boli schopní niečo také vyrobiť. Ale možno hľadáme odpovede na nesprávnom mieste. Rozlúštil som tajomstvo pyramíd a prišiel som na to, ako boli Egypťania a starovekí stavitelia v Peru, na Jukatáne a v Ázii schopní s použitím primitívnych nástrojov premiesňovať niekoľkotonové kamenné bloky. To boli slová Edwarda Leeds Cullina. Nebol to žiadny kúzelník ani alchymista, ale výstredný lotiš, ktorý len niekoľko kilometrov od Miami vystaval vlastnými rukami tento úžasný komplex. Tento lotišský emigrant nevážil viac ako 45 kg a napriek tomu postavil celý tento rozľahlý komplex vrátane steny vysokej 24 metrov úplne sám. Tento hrad postavil Edward Leeds Cullin. Meral 153 cm a vážil 43 kg. Bol veľmi vzdelaný. Toto je jeho úžasné dielo, ktoré udivuje inžinierov dodnes. Prirovnávajú ho k egyptským veľkým pyramídam. Toto je najťažší blok, ktorý zdvihol. Váži 30 tón. A on ho zdvihol úplne sám. Jeho najväčším výkonom je miestna 9-tonová brána. Urazil sa, ak ste ňou nepohli dotykom jedného prsta. Tieto stoličky vytvoril naraz. Chcel, aby pomaly tuhli. Jeho trón váži 2,5 tony a ešte stále tuhne. Niektorí ľudia to považujú za 8. div sveta. Pracoval najmä v noci. Celých 20 rokov. Samozrejme, že sa našiel niekto, kto bol natoľko zvedavý, že sa vypitoval a sliedil okolo jeho staveniska. Vlastne to bolo najprv zverejnené v magazíne Fate. Nejakí tínedžeri vraj pozorovali Eda Leeds Cullina, ako dvíha obrovské kamenné bloky, ako keby to bol len balón. A potom sa ozval aj jeho suseda, tvrdil, že vraj prinútil levitovať skalu. Verím tomu, že keď Ed Leeds Cullin tvrdil, že pozná tajomstvo, ako boli postavené pyramídy, hovoril pravdu. Vysvetľuje to spôsob, ako sa dostali veľké žulové bloky nad kráľovskú komoru? A ako postavili šachty vo veľkej pyramíde? A čo valce? A rampy? A superbetón? Prečo sa to neobjavuje v žiadnom historickom zázname? Veľká pyramída je vraj najväčšou hrobkou v ľudskej histórii. A napriek tomu sa nám o jej konštrukcii nezachovali žiadne zápisy, nákresy, projekty. Egypťania nám zanechali zapísanú ich 3000-ročnú históriu. Obsahuje skoro všetko od popisu pôrodu až po obrábanie pôdy, zber úrody, staviteľstvo, tkanie látok, obetovanie zvierat, modlitby, balzamovanie, ale nič o pyramídach v Gíze. Mohlo sa stať, že vedci tie záznamy ešte neobjavili? Alebo by sme mali byť predsa len obozretní pri odhaľovaní tajomstiev faraónov? Príbeh o faraónovej kliatbe sa začal v 20. rokoch 19. storočia, keď dvaja Angličania, Howard Carter a Lord Carnarvon, objavili hrobku faraóna Tutanchamona. Medzi neuveriteľnými nálezmi objavili tabuľku, na ktorej bola napísaná strašná kliatba.
Smrť si nájde tých, ktorí rušia spánok faraónov. Ich osobne toto varovanie veľmi nevystrašilo, ale obávali sa, že by mohla prepuknúť panika medzi ich egyptskými pomocníkmi. Vyškrtli preto všetky zmienky o tejto tabuľke a zahodili ju medzi sutiny. Carnarvon a Carter chceli múmiu z hrobky odriesť. Lord Carnarvon čoskoro vážne ochorel. Napriek tomu, že to bola jasná infekcia, doktori sa stále nevedeli zjednotiť na diagnóze. Zomrel skôr, než sa k jeho posteli stihol dostaviť jeho syn. Ďalšou obeťou bol americký architekt Arthur Mace. Bol to práve on, kto odstránil posledný kus steny pred vchodom do hrobky. Zomrel v tom istom hoteli a na tie isté príznaky ako Carnarvon. Horúčka, zimnica a náhla kóma. Deň potom, čo Carter ukázal hrobku svojmu priateľovi Goldovi, dostal vysokú horúčku. Kým prišla noc, bol Gold mŕtvy. Radiológ Archibald Douglas Reed bol prvým človekom, ktorý sa odvážil odstrániť ovínadla z múmie a zrentgenovať. Zomrel na lodi pri návrate do Anglicka. Na celý incident by sa navždy zabudlo, keby si niektorí nespojili tieto záhadné úmrtia s vykopávkami v údolí kráľov. Čo mohlo spôsobiť tieto predčasné a náhodné úmrtia v týme vedcov z Tutanchamónovej hrobky? Mohla byť ich smrť prirodzená, spôsobená vdýchnutím nejakej starovekej baktérie? Doktor Ezzedine Taha, prominentný káhirský lekár a biológ, usporiadal v roku 1962 tlačovú konferenciu. Tvrdil, že objavil starovekú mikroskopickú hubu, ktorá v hrobke, pravdepodobne v spiacej forme, prežila tisícky rokov. Ale dnes, povedal, môžeme tieto infekcie liečiť modernými antibiotikami. No doktor Taha paradoxne zomrel počas svojich experimentov. Jeho auto sa vymklo spod kontroly na opustenej ceste uprostred púšte. Napriek tomu však havária nebola príčinou jeho smrti. Jeho pitevná správa uvádza ako príčinu smrti zlyhanie obehovej sústavy, takisto ako u Cartera, Carnarvona a ostatných. Nech to už bolo čokoľvek, čo zabilo týchto vedcov, je to ďalšia záhada okolo pyramíd, ktorá zostáva nevysvetlená. Archeologické poklady Egypta sú neuveriteľné. Slovo neuveriteľné je v tejto súvislosti príliš slabé, ale v slovníku by sme asi nenašli lepšie. Experti žasnú nad úžasnou precíznosťou kamenárskej práce na Veľkej pyramíde. Tento projekt bol aj na tú dobu nevídaný. Ide o komplex budov pokrývajúci 8 hektárov a stavby sa vypínajú do výšky takmer 138 metrov. V stavbách pyramíd počas Starej ríše je istá kontinuita. Ich projekty boli stále zložitejšie. Celý proces sa končí Cheopsovou pyramídou, ktorá je zatiaľ zo všetkých najkomplikovanejšia. Vyznačuje sa istými jedinečnými znakmi. V skutočnosti sa od ostatných pyramíd dosť odlišuje. Medzi tieto odlišné znaky nepochybne patria šachty. Výstavba šacht musela stáť veľa úsilia. Egypťania ich jednoducho nevyvrtali do vápencových blokov, ako by sme si mysleli. Oni ich postavili postupne vynechávajúc blok po bloku. Ich rozmery sú len 20x20 cm, ale sú dlhé až 50 metrov a my netušíme, aký bol ich účel. V marci 1993 Gantenbrink vyhlásil, že najmenej jedna z dvoch južných šácht, ktoré vedú nadol, je zablokovaná špeciálnymi vápencovými blokmi. Šachty v Cheopsovej pyramíde len dokazujú komplikovanosť architektonického projektu pyramídy plnom slepých uličiek a prekážok. Egyptské úrady len s nevôľou púšťajú do pyramíd cudzie vedecké týmy, čo len prispieva k nafúknutiu tajomstva okolo Veľkej pyramídy. Ale možno robot odhalí, čo sa skrýva za tajomnými dverami. Nech už nájdeme za tzv. Dverami čokoľvek, pôjde o poklad. Budú sa tam skrývať nové poznatky a odpovede na otázky. A o tom je predsa veda. Za tými dverami nič nie je. Verím, že je to len kus vápenca, na ktorý stavitelia umiestnili kľúčky. Možno na tom mieste plánovali ďalšiu komoru, ale keď ju nepostavili, tak šachtu zablokovali.
Možno existujú aj iné hádanky, ktoré sú ešte stále pochované pod egyptským pieskom alebo uzavreté v kamenných blokoch Veľkej pyramídy. Je zaujímavé, že egyptské úrady zrazu len z nevôľou udeľujú povolenie na vstup zahraničným vedeckým tímom. Objavili tam niečo nové, o čom sa snáď čoskoro dozvieme? Nezostáva nám nič iné, len čakať, či sa tieto zdanlivo neobjasniteľné záhady vyriešia.